aby sme si porovnali miesta z traileru GTA 6, ako vyzerajú v realite. Rockstar Games je známe tým, že sériu GTA robí na základe reálnych miest. GTA 6 je založené na Miami, podobne ako Vice City. Počas pobytu v Miami som navštívil rôzne miesta z traileru, aby sme si pozreli, ako vyzerajú v skutočnosti. Ak ešte nemáš vianočný darček, tak určite chod na asemister.shop. Nájdeš tam moje nové mikiny, nové zimné čapice, plišákov, lopty a samozrejme fingerboard. No nič, poďme na video. Miami Beach. Prvé sekundy otvára záber na Miami pláž, kde môžeme vidieť nádhernú scénu plnú atrakcií a života na pláži. Vidíme budovy, ktoré sú reálne postavené na tom istom mieste. V traileri preletí takisto lietadlo s banerom, čo je taktiež bežná vec v Miami. Avšak žiadne lietadlo nepreletelo v dobrom úhle tak ako v traileri. Čaute všetci, nachádzam sa práve v Miami. Zdravím vás zo slnečného Miami. Sami vidíte, že som totálne spotený, ale v tomto videu si urobíme rekreáciu GTA 6 traileru v reálnom živote. Ja idem akurát na prvé miesto, kde bol najviac legendárny záber, kde sú drahé auta, nejaké party a proste je tam zábava, takže ideme tam. A presne tuto je ten legendárny záber, ja sa zastavím, takto spomalím a teraz to môžete vidieť, ako to vyzerá na fotke a ako to vyzerá v reálnom živote. Toto je nejaký hotel Breakwater a tam vzadu sa koná diskotéka a podľa mňa tá diskotéka bude aj v GTA 6. Zaujímavosť je ale tá, že tie autá stoja ako keby na jednej a na druhej strane. Bohužiaľ, asi sa tu niečo pomenilo, ale aj v Miami dali cyklopruhy. Normálne sem patrili nechutný cyklopruh, aby sa cyklisti tady to mohli voziť. V GTA 6 v traileri tu takto stali auta, aj tam išli auta. Ale tuto je cyklopruh, takže snáď ho nedajú aj do GTA 6, lebo mať cyklopruh vo videohre, to by bol fakt, že extrém. Aj tak by sme tam všetci zražili tých cyklistov. Cyklisti všade. Ale normálne to odzrkadľuje ten luxusný lifestyle. Pozri sa, teraz prešiel Mustang, tam stojí Aston Martin, a tam je Ferrari, neviem, do Ferrari sa nevyznám, ale určite túto budú podľa mňa najdražšie auta v celej hre. Ten cyklista ide, snad toto nebude vrať, snad nie. Týpek normálne premotivovaný, má normálne lowrider, ale je to GLS-ko, ale no... ale je to akože halus. Že sa takto normálne poskackáva, okej. Hej, toto je Miami a podľa mňa toto bude normálne, že v GTA 6. Len tak si týpek skáče. Ďalej sa dostávame k legendárnemu podniku, kde jeden drink stojí $50. Aj to ste mohli vidieť tam vzadu na tej fotke. Teraz vybehla taká malá šípka, aby som bol presný. Ja som tu bol ešte pozrieť za dňa, ale teraz si to ukážeme večer. Toto je podnik v reálnom živote, ale môžeme ho vidieť aj v hre podľa tých stromov. Vidíte, že tie stromy nejako tak zaujímavo svietia. Aj na obrázku, aj v traileri tie stromy nejako svietili. Takto to vyzerá v noci, ale takto to vyzerá za dňa. Naozaj neporovnateľné, v noci to vyzerá krajšie. Áno, presne tak, vráťte mi noc. Miami, GTA 6 sa podľa mňa bude hlavne odohrávať v noci. Je to tu fakt pekné až na ten cyklopruh, ale snáď to v hre nebude. Tento hotel si všetci dobre pamätáte z GTA Vice City, tu ste si ukladali hru. A tuto je ďalší hotel, tento je známy z filmu Scarface, kde on vyšiel hore a rozsekol svojho nepriateľa pomocou motorovej píly. Takže tieto dva hotely sú veľmi známe, prvý je z GTA Vice City a druhý je z filmu Scarface. To bola iba taká vsúka. Tuto to už máme, môžeme ísť na ďalšiu lokáciu. Downtown Miami, a.k.a. 500 Brickell Avenue. Vidíme tu presne takú istú budovu ako v traileri, má v sebe takúto dieru. V tejto časti Miami sú rôzne výškové budovy, ktoré vyzerajú veľmi totožne ako v traileri a už sa teším, keď sem dám poriadny glide a pristane na nejakú z týchto budov na motorke. Florida Keys, most. Cesta k tomuto trvalo vyše 5 hodín, no v hre sa sem dostaneme približne za 3 minúty. Túto lokalitu spracovali do detailov veľmi precízne. Ak by vás zaujímalo, prečo sú tu dva mosty, tak ten napravo je opustený železničný most, ktorý dala vláda takto predeliť, aby ho nemohli ľudia využívať, pretože nie je to bezpečné. Radio Tower. Hneď na začiatku traileru si môžeme všimnúť túto veľkú konštrukciu, ktorá je v skutočnosti televíznou väžou PCIX a merie 549 metrov. Na túto väžu sa určite každý z nás bude snažiť vyštverať a ja tam určite pristanem s motorkou, na to môžete zobrať jednu. Vinewood District. V hre určite nájdeme aj ulicu, kde sú posprejované steny v rôznych art štýloch, kde budeme možno tuniť auta a motorky. Však pozrite sami. Trošku sa nám zamračilo, ale momentálne teraz sa nachádzam vo Vinewood distrikte, kde je ďalšia lokácia. Pozerajte na to. Bohužiaľ
stojí mi tu auto, ale je to presne tá istá lokácia, kde tie lowridery išli dovnútra, túto stali motorky a tam vzadu sa nachádza pekáreň. Není to tak dobre vidno. Škoda, že je zamračené, ale presne je to tá istá lokácia. Normálne mi vadí, že som sem trepal až 20 minút a normálne tu typek svojim veľkým gigantickým SUVčkom stojí. Ale keď si odmyslíte to SUVčko, tak je to presne tu. Ideme sa tam pozrieť a uvidíme. A túto dovnútra sa takto išlo doprava. Strengthen damaged hair in one use with Redken ABC, because we all deserve a better bang. Pozrieť a uvidíme. A túto dovnútra sa takto išlo doprava. Som zvedavý, že čo sa tam nachádza. Toto vyzerá ako nejaká garáž, kde sa tunujú auta. Vidíte to? Možno, že tu budeme tuniť auta. Boli tam lowridery, takže by to celkom dávalo aj zmysel. Samozrejme, veci na GTA 6 boli naskenované veľmi, veľmi dávno. Oni mohli na tú GTA 6 skenovať veci v roku 2013, 14, 15. To sa to tu pomenilo, je to tu teraz už iné. Takže neviem, či to bude takisto sedieť. Stávajú sa tu budovy, furt tu niečo vyrasta, pozriem sa za mňou, gigantická nová budova, takže furt sa to mesto mení a mení. Ale keď si to takto pozrete, tak fakt to sedí. Normálne som rád, že som našiel túto lokáciu. Takže hej, takže GTA 6 Tuning Shop sa bude nachádzať presne tu. Tuto pôjdete doprava a tu budete tuniť svoj lowrider alebo svoju motorku. Penthouse. Scénu, kde tancuje žena pri výrivke, som z finančných dôvodov nemohol nakrútiť. Je to za prvé drahé a za druhé by mi Monika dala čapaky a pre zaujímavosť jedna takáto noc v takýchto penthousoch stojí 3000 eur. Takže v hre budeme mať čo robiť, aby sme si mohli dovoliť kúpiť celú budovu a nielen noc. Lucia Highway Shot. Akčný záber na protagonistku Luciu na diaľnici si určite pamätáte z traileru. Ten sa točil na týchto miestach, avšak budova, ktorá sa nachádza v realite, je úplne na inom mieste. Avšak nie ďaleko z tohto traileru. Takže keby sa záber pretáča tak, aby vyzeral ako z traileru, vyzeralo by to takto. Prečo Rockstar prehodil lokalitu tejto budovy a čo je to za budovu? To sa snad dozvieme v hre. Trošku nám začalo pršať, ale to nevadí, mňa to nezastaví. A pozrite sa, čo som našiel. Toto všetci dobre poznáte z GTA 6 traileru. Presne tuto sa platí mýto na to, aby ste mohli ísť tam, takže veľa vodičov sa tuto otočilo, normálne ma to vyhodil, otočil sa, aby nemusel platiť. Takže toto slúži ako mýto. Ale mňa zaujíma jedna vec a to je tá, či sa tu nachádza aj ten tenisový kurt, ktorý sme mohli vidieť v GTA 6 traileri. Samozrejme, našiel som na YouTube aj nejaké zábery z dronu, kde to je krásne vidno, keď zapadá slnko, je to naozaj veľmi pekné, je to taká skoro tma, takže úplne to sedí ako v GTA 6 traileri. Ja teraz budem musieť prebehnúť cez cestu, dúfam, že ma za to v Amerike nedeportujú, lebo túto môžu deportovať za každú jednu sračku. Ale toto je presne ten záber, ktorý bol v GTA 6, zadu sú mrakodrapy, tu sa platí mýto a tam by mal byť tenisový kurt. Normálne to rýchle prebehnem. Kokos, že to buchlo riadne. Ale čo som sa povedal, práve som prebehol cez cestu, nebol som deportovaný, nikde neprebiehávajte cez cestu a ideme sa pozrieť na ten tenisový kurt, či tu je. Okamih pravdy, som na to naozaj veľmi zvedavý. Zdvíjam kameru, je tam? Dúfam, že chápete, že ja to nevidím, keďže tu je múr 3-metrový, ale počkaj, tuto sa dá ísť, ja otočím kameru a pozerajte na to, tuto to presne je legendárny tenisový kurt. Možno, že na tomto kurte v GTA 6 budeme hrať nejakú hru. Zatiaľ všetky tieto veci sedia, čo som veľmi milo prekvapený. Ja som myslel, že príjem na lokáciu a nič tu nebude. Náhodou toto sedelo, je tam aj tenisový kurt a tak ďalej. Takže to je super. Poďme ďalej. Vice Beach. Kúsok od Miami Beach sa nachádza Vice Beach a môžeme si porovnať, že v traileri sa tu nachádza viac ľudí ako v realite. Totožné sú budovy v pozadí, ktoré sú opäť na tom istom mieste ako v traileri. A už sa teším, keď sem gigantickým lietadlom pristanem a pozdravím všetkých ľudí. Akurát teraz sa nachádzam na Miami Beach a musím vám ukázať jednu vec, kde podľa mňa budeme všetci pristávať lietadlom. A presne toto bude celá naša runway, kde budeme pristávať lietadlom, budeme tu búrať ľudí a v podstate budeme robiť, že šialené veci. Samozrejme, za mňou sa nachádza ďalšia legendárna budova a ja ju pôjdem samozrejme pozrieť, len teraz nám počasie nepraje, takže budem tam musieť skočiť o pár dní neskôr. A aby som vám tu ukázal, je to presne tá budova, ktorá má takú žltú striežku a následne
sa presunieme až tam dozadu, kde sú také 3 hotely. A presne tie 3 hotely boli na začiatku GTA 6 traileru, takže určite ich chcem navštíviť. Len teraz je tak pod mrakom, nejak mi to tu nesedí na Miami a za chvíľku má pršať a má to byť nejaký monzum a nechcem tu naozaj, že zmoknúť. Akurát sa nachádzam v Bayside area, zobrali sme si speedboat, aby sme zrekonštruovali legendárnu scénu z trailera, keď ten speedboat prejde okolo tej nákladnej lode. Bude to naozaj že sranda, lebo nikdy v živote som speedboatom nešiel a snáď sa mi to podarí urobiť tak, ako v GTA 6 traileri. Good afternoon, everybody. Welcome aboard.